až ku Kristovmu dňu. Aby iní nepochybovali o našej úprimnosti, že berieme tieto veci, duchovné veci, čestne a s vážnosťou a nepredstieranosťou. Pán vás žehnaj a sprevádzaj. Ja som veľmi rád, že pozvanie na túto našu milú slávnosť prijal aj brat farár rímskokatolíckej farnosti tu v Úhrovci, ako aj vy, veriaci rímskokatolíci. Tak mi dovolte, aby som v mene veriacich rímskokatolíckej cirkvi, v mene farskej rady i v mene mojom vám poprial práve túto hlbokú túžbu každého človeka. Nech tá kytica je symbolom toho, aby to bolo vždy miesto, ktoré je miestom hľadania Boha. Všetko najlepšie. Nedeľné ráno 6. októbra 1940 v rámci slávnostných služieb Božích bol v našej obci posvetený novopostavený chrám Boží, ktorý sa už vtedy stal dominantou námestia našej obce a zostalo to tak aj po dnešných 70. rokoch. Do vašej ďalšej práce a zaslúženej duchovnej činnosti vám želáme veľa síl, zdravia, pokoja, tolerancie, vzájomného pochopenia a Božieho požehnania. Thank you.
Takže Ludovitovo otectvo vlastne učila až do svojej smrti. Keď vyvážali do Ameriky, do Egypta, do Indy, do celého sveta. To sklady boli po celom svete známi. Pekne duchovní terénovi. V rôznych príležitostiach sú tam na rôzne sviatky, vlastne piesne a také veci, takže to je Tranoscius. Toto je Tranoscius a potom 1843 bol spevník evangelický už potom, ale tiež slovakizovanou češtinou. Áno. Ten sa Uhrovci, že používal. A teraz už máme slovenský spevník. Áno. Ale toto ešte vtedy to bolo... Len tu Uhrovci bol spevník. Bežno je to. Povídajte, pieseň 7. žalmu Kajci Davidovi zložená. Nápev, ako veľmi milujete, Pane. Nájde. Vždycky v rohu, aký bude, koď vie, že či zo zlatá, alebo obyčajná, ale nie. Aj háč, že tu káty potom. No, ak som...